Říkáš si, jak takovýhle týpek mohl přijít k téhle ceně? Stalo se to asi takhle. Ako český výrobca prírodných prostriedkov Klíny sme sa nedávno stali hrdými víťazmi ceny ESG 2023. Veľmi za toto ocenenie ďakujeme. Radi by sme pomohli aj vašej firme v rámci ESG. Vďaka našim prírodným čističom a pracím prostriedkom Klíny Eco, ktoré vyrábame v spolupráci so sociálnym podnikom Procharitu, si môžete zvýšiť firemné ESG skóre vo všetkých troch jeho oblastiach. Teraz sa možno pýtate, čo to je vlastne ESG? Je to nový systém na vykazovanie kvality spoločenskej zodpovednosti firiem. Od roku 2024 bude pre firmy vykazovanie scoringu v rámci ESG povinné. Teda je ideálny čas pre vás na všetko sa pripraviť a predbehnúť tak vašu konkurenciu. Tri oblasti, ktoré ESG utvárajú, sú environment, social a governance. Zjednodušene znamenajú vplyv vašej spoločnosti na životné prostredie, vaša sociálna zodpovednosť a kvalita riadenia a vedenia vašej spoločnosti. Používaním produktov Klíny na upratovanie aj na odmeňovanie zamestnancov vašej spoločnosti získate kladné body pre vaše firemné ESG score. Začnite riešiť vaše firemné ESG už dnes a získajte náskok. Klíny. Měníme svět čištění. Poďte do toho s nami.